čo je bolesť. A teraz do tretice. Priznaj sa, Janošik, budeš po všetkom. Priznáva sa. Nie, nepriznám. Nie, prosím. Dve peste mám a jednu česť, jednu kožu, ktorú musím na trh niesť, dve frajerky, lásku a smrť, ktoré odomknúť. Vraví mi smrť, umriem bez teba, pôjdem s tebou do pekla aj do neba. Láska plačom zmáča mi hruď, ľub máš na smrť. Dievča, nesmúť za mnou, slzy sú ako hra. Chlap sa musí pevne držať na nohách. Nechcem už viac ničomu umknúť, veď je láska viac než smrť. Pozdravený buď, Januši. Pochválen, Trasoper. Ako sa ti darí, mladedec môj? Oj, Veru, dobre sa mi vodí. Ale vieš, ako si ma pri tých baranoch už to nudí. Nudí. A ja som zas počul, ako môj malý, že ty si taký silný ako buvol. Ani kobula sa ti nevyrovná v rýchlosti. Čo ti poviem, Trasoper, riadný som ja bujak. Valiska mám poriadne, Veru. A ja ti, môj zlatý, neviem, lebo ja slepý som už, ale keď si chytím, ten máš kameň oblapí po srdci. A ako tak vidím, chlapci, ty by si sa nudil pri tých samých baranoch a ovciach celý čas. Nechcel by ty si sa stať kapitánom mojej zbojníckej družiny? Veď ja už to neslúžim ani kríže, opasok mi pána, lebo som pochudol, čo som chorý. A moja družina to sú takí dobrí chlapci, nepijú, ani valaškým netreba, takí mocní sú. A verní sú, keby si videl, akí verní sú, však oni normálne verní sú. Čo, ako tak hútam? Aj Veru by som sa stal dajakým vašim kapitánom. Čo na to hovoríte, chlapci? Čo môža? Počúvajte ma, družina moja. Musíme dačo ísť pozbíjať. Prespadnime Veru nejakého pána. Treba by peňazky. Duká, tiky sa vám zachcelo. Tak ideme dolu do doliny, dačo pozbíjame. Chlapi, stojte! Pokoj tu bude! Počúvajte, Bohu dušu a mne dukáty! To si, že si taký odvážny. Jak ti jednu urvem, tak ti ste na druhú lepí. Počuj, to sú tvoje slova, ale ja ti neviem, čo budeš robiť, až sa chytíme a na derešťa dáme. Ja som Janošik, a ty? Ja som Rakosi. Vieš, kým máš tu česť?
Viem, Veru, viem, ale Ducati mi teraz dáš. Samotné Rakúsko sa bude s tebou rozprávať raz, keď budeš visieť na haku, to ti sľubujem, Janošik. Ale- Dobre, dajte mu tie Ducati. Pekne, Ducati. Nech sa s nimi pohrá, nech vie, kým má tu česť. Bohatý im beriem a chudobný im dávam. Na kone! Kone my máme! Zaubejajme! Janošik! My sa ešte stretneme. Bohatý im beriem a chudobný im dávam. Babko, obačte Ducati. Môj zlatý. Ďakujem ti, chlapčeku. Môj zlatý. Remígu! A tá co? Môže na budúce ho chytíme, tá? Možno, hej. Možno, že sa dá. Svinia to je svinia. Žiadne.